Čo je viac, veľa pešiakov alebo jedna väža? O tom sa dozvieme v tomto videu v partii dvoch top super ML majstrov Fabiano Caruana a Ali Erza Firouža. Čauky mňauky, zdravím vás Myši a toto je opäť jedna z pekných partií Norway Chess 2023. Mám opäť šachovnicu otočenú s čiernymi figurkami, pretože tu hral Fabiano Caruana a jednakže vyhral veľmi pekným, ako keby efektným záverom a zároveň hral francúzskú obranu, teda obidve také moje, ako keby srdcovky, koncovka a plus francúzska obrana. Poďme sa na to pozrieť. My už sme si jednu francúzsku ukazovali práve aj z tohto turnaja. Ten motív vlastne je stále ako keby na to, na útok na D6, ale tu teda Caruana hral jeden taký variant. Poďme sa na neho pozrieť. Dáma na B6. Teraz je vlastne napadnutý ten pešiak na B2 a my sme si ukazovali v predchádzajúcich nejakých videách, že vlastne tu sú také motívy. No teraz dáma C1 úplne nevychádza, lebo vlastne ide jazdec na D4, ale teda dáma na C1 je ako keby jeden z motívov vlastne obrany toho pešiaka. Ale dáma D2 je samozrejme správne, tu sa potom zvykne hrávať aj buď dám väža na D1 alebo väža na B1. No a Caruana ide do toho, bere proste principiálne pešiaka na B2, s tým, že teda tá dáma tam bude taká trošku ako keby outposted, alebo teda mimo hry. A plus samozrejme tu je aj potom ten čierny král, kde sa bielý bude snažiť nasáčkovať. Ale Caruana sa s tým veľmi pekne vysporiadal, dáma bola napadnutá, má jediné ústupové pole na A3. No a Firouža teda ide jazdcom na B5. Jazdcom na B5 jednak teda napáda dámu. Hrozí zároveň vidličkou. A plus ešte teda ten jazdec môže niekedy skočiť aj na také príjemné pole, že na D6, kde je teda krytý pešiakom a donútiť ako keby vymeniť toho silného čiernopoľného strelca. Napriek všetkému, tu možno stálo za úvahu také ako keby poskromnejšie strelec na B5, čím teda vyvinie ten biely ďalšiu figuru, tá dáma vlastne tu stále ostáva taká ako keby zaseknutá a vlastne ten biely má stále ako keby otvorené všetky možnosti typu väža na B3, napadnutú dámu, potom spraviť nejakú rošádu, väža B1 vlastne s tlakom na aj pole B7. Ale okej, rozhodol sa jednoducho jazdec na B5, to je proste taký akože veľmi príjemný ťah, dáva ďalšieho pešiaka, Caruana ho berie, proste ide do toho, no a prichádza väža na D1. Samozrejme, tá väža bola napadnutá, takže hneď nejaké šachy by úplne akože veľmi neriešili situáciu, lebo vlastne aj on si doberie ako keby tú väžu na B1. To znamená, že musel teda najprv s tou väžou ustúpiť. Väža na B8, samozrejme, nechce si dať ako keby tú vidličku. No a Ali Erza ide do toho šachu. Dáva šach, ustúpil. Teraz sa pozrite také akože vtipné postavenie, ono tu dáva nejaké výkričníky, ale v podstate sú to jediné ťahy, že vlastne ten čierny nemôže robiť rošádu a kráľ aj väža sa posunuli ako keby o jedno políčko smerom k sebe, ale nemôže robiť rošádu. Proste je to také geometrické, zvláštne, zaujímavé postavenie. Dobre, jazdec na B5, uhol. Jednak teda niekedy môže byť aj na tom A7, teda samozrejme nie, lebo je to kryté aj jazdcom, aj dámou, ale teda plánuje skočiť práve na to D6 a hrať na to, že ten kráľ je vlastne bez rošády. No, Fabi sa s tým vysporiadal veľmi, veľmi dobre, hneď ide jazdcom na C5, snaží sa vlastne spraviť si tu nejaký priestor, či už pre strelca, alebo pre kráľa. Strelec na D3 hneď vymienia, teda zjednodušuje, má dvoch pešiakov viacej. Dáma na D3, strelec na D7 a jazdec na D6. Teraz tam ten Ali Erza akože skočil. No a Fabi akože veľmi prirodzene, síce ten pešiak tu bude taký jak pes na oko, on ho vymenil, ale na druhú stranu vlastne vyriešil svojho strelca, ktorý aj tak nič nerobil a zobral ho za vlastne silného jazdca na D6, ktorý by bol v centre. No ten by bol, no nie že ani v centre, ale priamo ako keby v tom tábore toho čierneho, takže proste zobral ho a povedal si, že OK, však uvidíme, že čo bude. Bude sa snažiť samozrejme meniť dámy, toho pešiaka niekedy zobrať, ale jednoducho zjednodušovať. Dáma na C4 teda hneď ide vlastne na tie výmeny dám. Nič mi nedalo výmena dám tomu bielomu, pretože vlastne má hneď o dvoch pešiakov menej, takže on to musí hrať na dámy na šachovnici a na útok vlastne na toho čierneho kráľa. Prichádza F6, opäť jeden motív vo francúzskej, o ktorom sme hovorili. Jednak teda, že si tu môže niekedy robiť také ako keby okienko pre kráľa, tak zároveň môže niekedy vlastne aj otvoriť tú pozíciu napríklad cez E5. Jazdec na C6, bejk C6,
Zvláštne rozhodnutie, lebo toho strelca vlastne si tu necháva takého ako keby na pohľad úplne že uzavretého, ale hop, pardon, ale vlastne ten strelec sa vie dostať do hry, a to dokonca dvomi smermi. Vie sa dostať cez pole E8 a paradoxne naspäť aj cez pole C8, napríklad na A6, takže naozaj sa vie dostať do hry a vlastne zobratím tým pešiaka si otvára vlastne rovno stĺpec pre svoju väžu. OK, poďme sa pozrieť, ako partia prebiehala ďalej. Dáma na A5, šach, musí uhnúť. Teraz vlastne sa mu tu fakt hodí aj to šikovné políčko na F7. Dáma na A7, je napadnutá väža, no a on s ňou ustupuje. A tu začína teda taký zaujímavý, alebo zaujímavá časť tej partie, pretože človek by čakal, že jednoducho tú väžu bude možno nejak riť, neviem, možno nejakou dámou na B5, alebo aj tak akože z babelo, nejaké väža D8, väža C8, ale ide na väža na B2 a dovoluje vlastne ako keby stratu väži, pretože prichádza dáma na A8 a ten Ali Reza vlastne skočil na lep, dáma na A8 šach, teraz on musí uhnúť a vlastne väža je napadnutá. Ale pointa toho Fabio, akože veľmi pekné prevedenie je v inom. Že teraz vlastne, paradoxne, sa dostáva pod útok ten biely král a čo je akože veľmi také akože vtipné, tá dáma na H8 je tu v podstate ako keby uväznená. Ona teraz potrebuje strašne veľa ťahov alebo nejakých obchvatov, aby sa dostala naspäť k tomu bielemu kráľovi a to veľmi šikovne vlastne využíva Fabi. Pozrite sa, ako zobral na C2, hrozí mat na E2, takže tu zase nie je čas na nejaké paradičky s dámou. Plus, čo je dôležité, tá dáma kryje aj pešiaka na H7, takže v podstate nejaká uniková cesta ide možno cez D8 a túto s nejakými rozmami a podobne. Ale teda musí brániť matu. Strelec na D2, dáma na E4, teraz si ho akože strašne veľmi pekne vyšachoval, kráľ na F1, dáma na D3, opäť šach, no a musí ísť naspäť, lebo ak by teda išiel napríklad na G1, tak príde jednoduché dáma na E2, teraz vlastne hrozí zobrať, potom s ďalším vlastne nejakým väža na D2 a v podstate veľmi rýchlým matom, tam ani nemá čo nejak ten biely ako keby robiť, takže museli ísť naspäť s tým kráľom, aby pokryl vlastne tú, ani nie že väžu, ale to pole na E2. No a prichádza krásne C5, tak akože dáme si tempo, ale vlastne on toho strelca chce vyvinúť práve na tú diagonálu a hroziť matom na E2. Prichádza H4, no je to ako keby otázka, že či vlastne, ale nemal to asi veľa času. Tá dáma veľmi šikovne kryje vlastne to pole na H7, lebo ak by to sa mu podarilo zobrať, tak v ďalšom ťahu vie povedzme zahrať dáma na H5 šach a zároveň si pokryť to kritické pole E2. Ale teraz v podstate tomu bielomu nezostáva nejak veľa možností, lebo aj po nejakom dáma na D8 ide možno jednoduché dáma na E4 a po nejakom aj ústupe na F1 vlastne už ten strelec sa odtiaľto vie dostať s tempom, strelec B5 a vlastne ten biely dostane veľmi rýchlo mat, takže on nemá čas vlastne tú dámu ako keby zapojiť do tej obrany, takže preto spravil asi aj to H4, že možno sa snaží s tou väžou niekde ako keby napadnúť tú dámu a získať viacej priestoru. Strelec na B5 logicky, tak zahral C5 kvôli tomu, aby vlastne pohrozil tým matom. Král na F2 musí utekať. Veža na D2, šach, veža na D2, dáma na D2, no a opäť máme situáciu ako v tej partii Nakamura Carlsen, kedy vlastne so strelcom a s dámou sa mu podarilo vlastne získať takú výhodu, alebo vlastne dať mat. No a tu Fabi vlastne to isté čiernymi figurami, ale samozrejme nebol to kráľovský gambit, ale francúzska obrana, dáva šach. Teraz pozrite sa, ako veľmi pekne, alebo s akou peknou myšlienkou, že šach, uhol vezme jedného pešiaka. On vlastne ide teraz vyšachovať všetkých, alebo všetkých, čo najviac pešiakov. Šach, uhne ďalšieho pešiaka, šach, uhne šach. Hej, že stále šachujeme. Ďalší šach. Dobre, teraz bere ďalšieho pešiaka. Už zostáva tomu bielemu iba pešiak na G2. No a konečne sa ako keby ten biely dokáže nadýchnuť. Veža zobrala na H7. No a klinec, alebo tá lahôdka toho celého je, že vlastne
Čierny má teraz 1, 2, 3, 4, 5 pešiakov proti jednému, plus teda má strelca. Títo pešiaci, keď sa rozbehnú, tak tá väža je úplne, úplne že bezmocná, ešte teda za pomoci toho strelca, to je úplne hotové. No a čierny Fabi zahral teraz úplne že nádherné dáma na F8 a donúti, alebo núti vlastne k výmene tých dám zo šachovnice a tým pádom čierny tú partiu jednoducho v tej koncovke výhra. Tu sa aj Alireza vzdal, ale veľmi krásny motív, akože dáma na F8 a zrazu tie dámy, alebo tá biela dáma na tom H8, ako keby naozaj, že zostala uväznená až do posledného ťahu a vlastne ten Alireza sa už ani o nič nepokúsil a partiu vzdal. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, budem veľmi rád za vaše lajky, komentáre, odbery tohto kanálu, no a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.